Nazdaj, nazdar. pozdravujem vás opäť Jaro so svojím amatérským kanálom Východňar baví stolovky. Tuto perspektívu trošku už poznáte z takého iného pohľadu z mojich starších videok, ale ja som sa rozhodol, že si k tomuto videjku sadnem, pretože toto je také trošku špeciálne videjko a síce, ako už názov hovorí, ukážem vám mojich, mojich, top 10 solo hier, ktoré, ktoré mám vlastne najradšie zo všetkých tých hier, ktoré hrávam v solo móde. Prečo som sa k tomu rozhodol? Ja som spomenal vo svojich videjkách, alebo dosť často som to už povedal, že ja nie som nejaký odborník na hry, čo sa týka počtom odohratých rôznych hier. Ja som skôr hráč, ktorý, ak sa mu nejaká hra zapáči, ide do hĺbky a hraje tie hry do nemoty v podstate a, a strašne veľa. To je prípad skoro každej jednej hry. Na tomto mojom rebríčku sú tam nejaké, sú tam nejaké tri výnimky, keď sa na to takto Zameriam, ale tie majú veľmi dobrý potenciál tiež nabrať ten, ten počet cez 50 Hz, čo je, čo ja si myslím, že už je dosť veľký počet. No a vlastne chcem upozorniť, že toto, toto nie je nejaký, nejaký fundovaný hrebeček, naozaj je to čisto môj názor, nemá to slúžiť ako nejaké ultimátum, ale kto vie, možno že týmto niekomu, niekomu, pomôžem vybrať nejakú hru alebo mu poradiť alebo nejakým spôsobom zmením hru, o ktorej daný človek trošku pochyboval a potom keď si to vypočuje tak povie, a to by sa im mohlo páčiť a, a tým pádom si tú hru nie že zakúpi, ale môže si ju požičať, vyskúšať a tak ďalej. Čo chcem ešte povedať, toto videjko vzniklo aj na základe toho, že ja som dostal veľmi milé pozvanie od kanála Hrad Hier, práve k top 5 oni cháni robia vlastne videjka z top 5 a potom si dajú nejakú, nejakú tému tak oni ma vlastne zavolali na ich top 5 solo hier, čo som veľmi vďačne prijal takže to videjko funguje zhruba tak alebo takto to je urobené, že ja vám predstavím dúfam, že nie veľmi rozsiahlo svoje miesto číslo 10 až 6 a vlastne potom skočíme do toho videjka z, z Hradu hier. Je to samostatné videjko organizované Hradom hier, to znamená, že to nebude plynulo prepojené, ale link bude v popise tohto videjka a aj na konci v tej záverečnej obrazovke tam budete mať, budete mať ten link na, na, vlastne na, tú, na to videjko top 5 hier kanála hradier, um, no už som sa sám zamotal. Dobre, no a myslím, že teraz máme dostatok, dostatok informácií, informácií o tom aby ste vedeli čo a ako a môžeme sa do toho rovno pustiť. Predtým, než sa pustíme do toho na to desiaté miesto až po to 6. tak chcem ešte spomenúť nejaké tri, tri zmienky alebo tri hry, ktoré, o ktorých som rozmýšľal, že ich dám do tých TOP 10, nakoniec sa to nepodarilo, no a sú to tieto, tieto tri hry, je to Archa, Archa Nova, potom je to Warhammer um, Dead Angel, kartová hra, a ešte tretí kusok a to je Great Western Trail Second Edition. Videli ste na mojom kanále iba ten Great Western Trail relatívne nedávno a Archunovu a ten, ten Warhammer určite uvidíte na mojom kanáli, prečo sa nedostali, prečo sa nedostali do top 10. Dôvod je ten že, že Great Western Trail Second Edition a Archunovu Hrajem veľmi rád celu, je ten solo mód je naozaj veľmi pekný, čo ste v aj mohli vidieť, v Archino to ešte len uvidíte, vidíte. Ale keď by som si mal vybrať, či si danú hru zahrám radšej sám alebo v multiplayeri, tak pri týchto dvoch hrách si si, si určite rád alebo radšej zahrám danú hru pri alebo v, vo, viac, vo, vo, väčšom, úoh, vo väčšom počte hráčov. <laughs> Čo sa týka tretej hry, ten Warhammer Dead Angel, vlastne to isté sa týka aj tejto hry. vo väčšom počte hráčov ma to baví oveľa viac, pretože tá hra je relatívne náročná. Dostávate pekne, pekne nadržku od tých, od tých vašich nepriateľov a plus tam ešte príde k tomu tá, k tomu tá kocka. Proste tá kocka je síce zabavná, ale niekedy aj frustrujúca. A ja v solovkách väčšinou frustrujúci zažitok veľmi nemám rád. Čo ste napríklad mohli vidieť, ja neviem, napríklad vo videjku u Abrevery, tam, tam som spomenul, že som toľkokrát preh prehral, proste, že ma to nie, že prestalo baviť, bolo to natoľko frustrujúce, že som to nechal tak. Takže tieto tri zmienky na tieto, na tieto, tri hry sú vynikajúce, ale jednoducho kvôli uh, tým dôvodom, ktoré som vám povedal, sa do tej top 10 nedostane. No a teraz sa poďme pozrieť na moje číslo 10. Číslom 10 v mojom rebríčku je hra od Fila Eklunda a od, od vydavateľstva Fox News Box v našom česko-slovenskom priestore a síce Bios Genesis. E, nie je to prvá ani posledná hra od, od tohto vydavateľstva e, a od Fila Eklunda v mojom rebríčku. Taký <laughs> už možno taký spoiler, ale prečo mám túto hru tak rád, prečo je na 10. mieste, prečo som ohúrený vlastne, vlastne týmto typom hier. Um mať hru, ktorá hovorí alebo pojedná o vytvorenie, vytvorenie života od buniek cez nejaký nejaký potom morský a suchozemský organizmus. On k tomu ešte potom vytvoril vlastne takú ságu, že bolo tom, bola tam bios Megafum, no to už boli nejaké zvieratá. Potom bios origins je myslím, že tretia, tretí, tretí diel a potom môžete ešte ten High Frontier, Frontier, Frontier <sáhrad> sa rád ako štvrtá časť pokiaľ pokiaľ nemám nejaké nesprávne informácie, no a vlastne to viete hrať v nadväznosti nad sebou a ja, ja som z toho úplne mimo, pretože ja keď som prvýkrát sa dopočul o tom, že vy vlastne simulujete naozaj vznik života, na, tam kto tú hru nepozná, tak vlastne uh, máte také 4 sféry, je tam kozmická, pevnická, morská a ešte um, šelfová, ak sa nemýlim a Vlastne na každej z nich máte tie, tie, tie kartičky tých prvotných, prvotného života a vlastne tam sa snažíte nejakým spôsobom vytvoriť život ako naozaj tú bunku a jednoducho ku každej z nich je kopec informácií. Ja som aj nečítal všetko, neviem, či by som to dokázal hrať v inom jazyku ako českom. Potom už keď ten, tú bunku vytvoríte, tak sa ju snažíte zveľaďovať, dotvárať alebo každej bunke vlastne priradiť nejakú mutáciu, aby, aby bola silnejšia. No a vlastne, keď máte to s mutácií, môžete to zmeniť na život. No proste fantastické. Je to pre mňa jeden úžasný tematický zážitok. A ako som spomenal tie tri hry predtým, že radšej by som ich hral vo väčšom počte hráčov ako v sole, čo bol taký ten jeden dôvod, prečo nie sú v top 10, tak toto je hra, toto je hra, ktorú nechcem hrať nikdy v živote vo, vo väčšom počte hráčov. A prečo? Pretože tá hra je krutá, tá hra je veľmi krutá, sú tam kocky a to vás môže zarezať veľmi, veľmi nechutne. A neviem si spomenúť, že kedy naposledy som ju v sole prehral, pretože ak sa ak hráte sami, tak si to viete veľmi dobre manažovať um, a ustrážiť, aby ste úplne že nepohoreli. Sem tam sa to môže stať, lebo sú to kocky a veľmi brutálne kocky, ale si myslím, že v sole je to pekné, že je to taký malý hlavolám s tou dávkou náhody, čo vlastne vznik života trošku aj je, alebo bol a, a to, je, to je na tomto krásne, že ja nepotrebujem tam dvoch, troch hráčov a hrať sa a naťahovať sa o body, nedáva mi to neosobne nejaký veľký zmysel a hlavne ak jedného z tých troch hráčov naozaj vidí deň, že neháče obe dobré hody, tak mu to vlastne veľmi znechutí danú hru a veľmi ho sfrustruje. To je tá nevýhoda, ale ako vravím, v sole je to fantastický zážitok, je to úžasná zážitosť. Samozrejme je to Phil Eklund, je to Sierra Madre Iron Games vydavateľstvo. Takže tie pravidlá a ten vstup do hry je veľmi náročný. Ja som, mne to trvalo nejakých 10 hier, pokiaľ som si konečne začal byť istý v pravidlách a musím sa naozaj priznať, že, že aj teraz, keď túto hru hrám, tak za každým, keď ju otvorím, už nemám ten, vlastne ten, tá fáza už prešla, že som si povedal, že oha, dokiaľ teraz si musím načtať pravidlá. Nie, tie už sú niekde vo mne, vo mne zapísané, ale tak či tak nepamätám si hru, že by som sa aspoň raz, dvakrát, trikrát nepozrel do tých pravidel. Proste s tým musíte rátať, ale ten čas, ktorý do toho vložíte, ak vás zaujíma téma a nebojíte sa kociek, ak nepotrebujete mať všetko do prepočítané ako nejakú eurovku, čo nie je zlé, ja eurovky mám rád, ale mám niekedy rád aj tento typ takže ak vám toto nevadí a máte radi veľmi silno tematické témy, kde sa ešte niečo naučíte, tak toto, toto, vám, toto vám určite odporúčam, je to je to nádherný kúsok BIOS Genesis, vyšiel aj v našom priestore. Neviem teraz, v akom stave sa to nachádza na, na, vo vydavateľstve Fox in Box, ale môžem vám to iba odporúčiť. Čiže to je moje číslo 10, hra BIOS Genesis a poďme sa pozrieť na číslo 9. Číslom 9 v mojom rebríčku je hra Set Watch. Vy už ste mali možnosť túto hru vidieť na mojom kanáli. Ak niekto ešte, ak niekto ešte dané videjko nevidel, tak mu to môžem iba odporučiť, <laughs> aby ste bližšie vedeli, o čom táto daná hra je. No a o čom je, tak my vlastne hráme v, alebo máme na starosti štyroch hrdinov, ktorí sú na nejakom kveste, na nejaké výprave, prechádzajúce z rôzne oblasti, ktoré sú reprezentované jednoduchými kartami a našim cieľom je držať, držať vlastne ten náš tábor a a vlastne odolávať nájazdom príšer. Koľko príšer na vás zautočí v danom kole, určuje tá daná karta lokácie. No a vlastne máte tam aj taký pekný mechanizmus, že jedna postava ostáva v tábore a snaží sa ten tábor, daný tábor stráži a zvyšne traja hrdinovia vlastne bojujú proti príšerám v danom tábore môžete održiavať oheň, čo sa veľmi odporúča, alebo ja by som vám to mohol odporúčiť, pretože čím väčší oheň, tým viacej príšer v tom danom rade vidíte, ako na vás idú, čiže viete lepšie plánovať, taktiež môžete vykonávať iné akcie v danom tábore ako liečenie alebo špehovanie v ďalších ďalších lokalít, prípadne to, v akom poradí prídu prvé dve až štyri príšery, záleží od hrdinu a tak ďalej a tak ďalej. No a traja hrdinovia, každý z nich má rôzne vlastnosti, to je to pekné, že oni sú vlastne všetci hrdinovia majú, majú úplne rozdielne vlastnosti. No a vlastne oni sú reprezentované tiež takými kartičkami. Je ich 5 za každého hrdinu a vy v hre máte 3 a môže si ti, môžete si ich meniť aj vlastne tou akciou, ak ste v tom tábore. No a vlastne ako prebieha boj? Boj prebieha kockami, čiže opäť <laughs> vlastne kocková hra. Ale čo je pekné, ten vlastne ten zlý hod na kockách, keď hodíte malé čísla, sa dá pekne vy balancovať tým, že tými kockami vlastne aktivujete aj tie špeciálne schopnosti tých daných hrdinov, ktoré sú v zásade veľmi silné. No, akože sú aj slabšie alebo situatívnejšie, sú silnejšie tie vlastnosti, ale stále viete s tým niečo spraviť. Tá hra tá hra ponúka naozaj veľmi pekný zážitok, lebo tá každá postava je buď, má, buď je to postavená boj z blízka alebo na diálku a má buď šestenú kocku alebo osestenú kocku a vlastne vy potrebujete na tú danú noc alebo to jedno kolo vyničiť čo najviac postav, no a potom sa dostanete do finálnej lokácie, kde príde fakt veľké, veľmi veľké množstvo tých daných príšer, no a ak ich porazíte a, a máte aspoň jedného hrdinu nažive. životy sa rátajú vlastne tými schopnosťami, ktoré keď ho točíte, tak sú ako keby exhaustnuté alebo zničené, to sú životy, takže vlastne každý hrdina má tri životy ako keby, no a vlastne ak na konci toho posledného kola má aspoň jeden hrdina, aspoň jeden život, tak ste vlastne na hru vyhrali. No a čo mne sa veľmi páči na tejto hre, ona je vlastne nová v mojej zbierke, ja teraz mám nejakých 15 hier zahraných pretože stále si ju z času na čas zahrám a veľmi rád sa k nej vraciam a ona vlastne nahradila v top 10 hru prorodství jednoducho to je to moje fantazí, ktoré, ktoré mám rád prečo, prečo to vyhodilo prorodství? mne osobne nevadí, ak je hra staršia ak je mám 10 alebo 15 rokov ak mechanizmus funguje, tak ja osobne som ten typ hráča ktorý nepotrebuje niečo novšie, ak stará hra funguje lepšie, to bol prípad prorodstva. Jednoducho, je to pre mňa srdcovka a záležitosť, ktorá v sole je veľmi dobre, veľmi pekne sa na to pozerá, hrá sa to veľmi jednoducho a proste mám to rád. Um, ale toto, toto ma oslovilo tým, že vlastne ovládam 4 postavy a je to veľmi pekné puzzle. To je v vlastne nevýhoda prorodstva v porovnaní so set a watch je to, že prorodstvo má veľmi taký tak, tak, nalinkované to, čo má človek robiť. Proste akcia, útok s dvoma kockami, spočíta si bonusy, taká klasika, hej, taká klasika. A toto je naozaj veľké puzzle, jednoducho nikdy neviete, ako na vás tie prišeli vybehnú, čo hodíte, ako to máte nakombinovať a popri tom je tam ešte pravidlo, že vlastne, to som nepovedal, je tam 8 normálnych kôl a to 9. kolo je už vlastne to finálne, kde všetci hrdinovia útočia. No a vlastne vy za celú hru môžete poslať jedného hrdinu na to stráženie tábora maximálne dvakrát. No a vlastne Vlastne, takto sa vystrieda každý na dvakrát danom tábore a to musíte tiež spojiť s tým, čo robíte. To je úžasné, ja to mám naozaj túto hru veľmi rád. Um, opäť môžem vlastne skoro zopakovať to, čo som povedal predtým, ak niekto hľadá fantasy tému uh, s tými takými klasickými uh, hrdinami, je tam trpaslík, paladín, je tam elfka, uh, nejaký čarodenník a tak ďalej, a tak ďalej. A ak vám nevedia kocky, uh, ktoré podľa mňa tu na až tak tú hru neinčia. Raz, dvakrát sa mi naozaj stalo, že kocky ma tak zničili, že som, že som nemohol urobiť nič, ale tá hra sa hrá rýchlo, proste ak ľuďom alebo ak niekomu z vás toto nevadí tak ja by som vám to veľmi, odporučil, Proste hra, kde skladáte taký jeden veľký puzzle s fantasy témou plus trošku náhody určite tam je, tak choďte do toho. Ak si nestíš, tak ešte raz vravím, toto videjko mám na svojom kanáli, takže, takže si, ho, si, ho môžete, si ho môžete pozrieť, čiže set a watch, moje, moje, číslo, moje číslo 9 určite odporúčam. A teraz sa povedem, pozrieť na moje číslo 8. Na mieste číslo 8 sa umiestnila táto nádherná hra. Uh, opäť, opäť hovorím, že už bola na mojom kanáli, čiže si, čiže si ju môžete, môžete pozrieť, ale samozrejme ja vám o tom veľmi, veľmi rád porozprávam, prečo, prečo, prečo je to číslo 8. Už tiež som, už som zahral od tej doby viacero hier a mňa na tejto hre uputala úžasne téma, ako je spracovaná. Ja osobne som, okrem Archinovi, nejak nemám možnosť hrať tému zvieratka alebo o zvieratkách, nejako som sa k tomu nedostal. Určite je viacero, aj v tom našom solnom, solnom, hraní ale proste ja som sa k nimi nedostal. No a potom náhodne, náhodne som sa dostal k tejto Endanger. Je to čiste kooperačná hra. Ja som ju prvýkrát hral v počte štyroch hráčov. No a mne sa tá hra, mňa tá hra tak uchvatila, že som si ju kúpil a teda hral som ju, hral ju solo. Čo mne sa veľmi páči je, ako je opäť prevedená téma v tejto hre. Proste mám rád, keď nie je to podmienka, ale keď téma je veľmi dobre spracovaná, to u mňa, to mne dáva taký, taký, plusový bodík. No a tu na je vlastne téma to, že sa snažíme zachrániť rôzne živočíšne druhy. V základnej krabici sú to iba dva živočíšne druhy a síce tigre ako na, tejto, na obale krabice a sú to vidry. No a potom je tam ešte jedno veľké rozšírenie, ktoré pridáva ďalších 5, 6, proste dosť, dosť tých druhov. No a to sa mi celkom páči, ako to spraví. Samozrejme, vy viete, že ja rozšírenia neznášam, že je to pre mňa <tým> také robenie peňazí, ale v tejto hre som to celkom chápal, pretože ak by tam v tej hre prišlo naraz, naraz tých všetkých, keby tam bolo daných Tých, tie všetky zvieratá proste, naraz tie základné krabici, mohlo by to byť trošku veľa, podľa mňa, pretože každé z tých zvierat má úplne iný mechanizmus v tom, že má rôzne podmienky rozmnožovania, to, ako, ako sú ohrozované, má aj špecifický balík tých ohrození, tak to nazveme tam proste, taký balíček, ktorý keď skončíte vaše kolo na konci, kola ťaháte z toho jednu kartu a väčšinou sú tam zlé veci, takže každá, každá je, každé jedno zviera, každý jeden druh má, má ten balík rozdielný. No a, a to je vlastne to pekné, pretože aj tie karty sa veľmi pekne tematicky spájajú s tým, s tým zvieraťom, dozvedel som sa aspoň nejaké informácie a jednoducho ja, aj téma ma oslovela, pretože veľmi mi záleží na ochrane prírody, takže toto, toto tak vo mne zarezonovalo. No a ten mechanizmus je podľa mňa tiež veľmi elegantne vyriešený, pretože aj na to mysleli tematicky, že tam nie je len čisto chránenie tej, tej zvery ako také, ale vy musíte presvedčiť, na polovičnú väčšinu senátorov v, v, v danej hre, ktorý sa, sa ťahajú náhodne. Musíte tam dať body vplyvu, plus je tam ešte aj nejaký, nejaký faktor náhody tak vlastne vy musíte presvedčiť do konca hry. Buď v predposlednom kole sa hlasuje, alebo ak to nesniete v predposlednom kole, tak máte šancu ešte v poslednom kole. Počet kôl záleží od toho, v koľkých hráčoch hráte. Ak hráte solo, čo vlastne toto je, vlastne top solo. <laughs> Rebriček, hráte solo, tak hráte za dve postavy. No a vlastne vy musíte presvedčiť teda tých politikov o tom, aby schválili zákon na ochranu tohto zvieraťa, čo z môjho pohľadu je naozaj geniálne, pretože um, jasné, že tvrdiť, že sa to blíži realite, je veľmi, je trošičku nafúknuté, ale páči sa mi, ako to poňali, že vlastne ľudia, ktorí sa snažia o zachránu daných, daných, zvierat, môžu robiť, čo chcú, ale budú to mať veľmi ťažké, ak tá politika s nimi nepôjde, ak tie zákony nebudú robené tak, že tie zvieratá budú chránené. To sa mi strašne mi páčilo. No a vlastne ako funguje hra ako taká, vy máte nejaké základné akcie vlastne na začiatku hry, ich sú 4 alebo 5, No a má vlastne každý charakter, je ich tam 5 v tej základnej verzii, ak sa nemýlim, tak má vlastne vlastnosť sadu troch kociek, každý z tých, tých postav má tri kocky v svojej farbe plus nejakú špeciálnu schopnosť a opäť tiež nejaký svoj špeciálny balík. Niektoré akcie sú zhodné, opakujú sa a niektoré sú špeciálne iba pre túto postavu. No a vy v danom kole hodíte kockami, ak je to váš prvý ťah a jednoducho ich uložíte na, na tie akcie na, na miesta tých kociek. Trik je v tom, že vy nemôžete položiť kocku alebo viac ako jednu kocku na jednu akciu, plus ak položíte kocku a už tam je nejaká kocka, v prípade sole, sola, e, kocka, ktorú tam dala tá, tá iná postava, tak hodnota položenej kocky musí byť o, o dva body vyššie. Tá hodnota musí byť dva body vyššia ako už práve položená kocka, čo vám niekedy vie pekne stiažiť situáciu, keď hodíte hod 5-6-6, hej, tak viete, že tá druhá postava v ďalšom kole už tú danú akciu, kde vy pôjdete, nedostane, až pokiaľ sa opäť ten hráč alebo tá postava, ktorá hodila 5-6-6 v tomto prípade, nedostane na ťah, pretože ak ste opäť na ťahu, tak si vezmete všetky tie tri kocky na ruku a hodíte ho znova a vykonáte svoj ťah, no a tam sú rôzne akcie odbrania peňazí po ukladanie vplyvu práve na tých politikov plus tie karty sami o sebe sú rôzne, buď jednorazové akcie alebo akcia, ktorá sa položí na herný plán respektíve vedľa herného plánu a slúži ako nová akcia, čo je tiež dôležité lebo potrebujete mať širší záver ako, ako vlastne fungovať počas tej hry a ešte sú tam, ešte je tam nejaká, nejaká tretia, tretia schopnosť alebo tretí druh karty, ktorý mi teraz vypadol. Každopádne všetko to veľmi pekne zapadá do seba. Je to logické, hra sa to ľahko, čo sa týka plynulosti hry. Um, a naozaj je to veľmi pekne spracované, tie zvieratka uh, sú z dreva, veľmi pekne urobené. Takže kto má, kto má blízko k prírodnej téme, k ochrane živočíšnych druhov a kto vlastne nechce bojovať o nejaké body, ale naozaj má rád kooperačné hry, tak toto je hra pre neho, veľmi odporúčam. Ak ste si neistí, či by to predsa mohol byť pre vás, kukni, pozrite, si, <laughs> pozrite si moje videjko, aspoň tak nejakú námatku, aby ste videli trošku, aký, aký feeling má tá hra, môžem vám to iba odporučiť. Táto hra má ešte k tomu veľmi pekný, veľmi pekný obal, e, vlastne v mojej zbierke asi, asi najkrajší, môj najúžšie zviera Tiger, čiže toto je moje miesto číslo 8 a teraz sa poďme pustiť do, e, do hry, ktorá je na mieste číslo 7. Tak, je to hra Resist, alebo, alebo Vzdor, v našom, v našom československom priestore to preložilo vydavateľstvo, alebo vydavateľstvo Fox in the Box. No a toto je tiež, to je vlastne tá, tá tretia hra z tých, ktoré nemám nahraných cez to väčšie množstvo hier, cez tých 50, bol to Endangered, Set Watch, a vlastne to je, tá, to je tá ďalšia na Resist, sa môžete určite tešiť na mojom kanáli uh, je naplánovaný uh, ešte v roku 2023. No a vlastne o tejto hre uh, pomaličky až mi je nie že trápne niečo rozprávať, lebo je veľmi známa ono, keď vyšla takto frčalo cez všetky fóra, rezonovalo, každý kanál asi už <laughs> československý o tom urobil, o tom urobil nejaké videjko, čiže ja budem posledný ako vždycky, ale nevadí, ale Predstavím, ak náhodno niekto pozerá nepozná hru, túto hru, tak je to vlastne čistá solovka, je to čistá, čistá hra pre jednoho hráča a vlastne tematicky sme v, v, v Španielsku, kde Frankov režim vlastne pevnou rukou ovláda krajinu a my sa my sa vlastne vcítime do roli toho odporu a hráme za Makistov. A tá hra je vlastne prezentovaná v podstate kartami, kde si zvolíte na, na, dane, na tú danú hru z, z, tých misií, ktoré sú rozdelené na ten vek 1, 2, 3, tak to nazvem vek. Dá by sa povedať, že hej, na nejakú tú éru 1, 2, 3. No a vyberiete si z nich 4 z tej éry 1, 3 z éry 2, 3 z éry a každá misia má nejakú, nejakú obťažnosť plus vlastne ku každej misii máte, máte musíte pričleniť ešte nejakých obrancov, respektíve nepriateľov, enemy sa to volá z takého balíka. Je to prezentované kartami a vlastne tí nepriateľa sú, majú rôzne vlastnosti, buď vám chránia tých ostatných nepriateľov v danej misii, alebo ak nezničíte nejakého strástu, tak nemôžete zničiť alebo splniť danú misiu, alebo vám, vám nejaký, nejaký ten, ten enemy, ak ho nezničíte, tak vám dodá špiona do vašho balíka kariet a tak ďalej a tak ďalej. No a vašou úlohou je vlastne poraziť čo najviac, najviac týchto misií. Táto hra ponúka, prečo sa mi veľmi páči a hrajme naozaj veľmi často, už mám ju mám veľmi krátko, 2 mesiace a už je to tiež cez 15 hier, čo je na moje pomery veľmi veľa v takomto krátkom čase. No a vlastne, čo mne sa na tej hre, na tej hre veľmi páči je, že ona naozaj ponúka veľkú variabilitu. Buď ju môžete hrať vlastne na takom, na takom základnom režime, že pripravíte tie misie, ako som vám povedal, plus vy tam máte balík 24 makistov a jednoducho ho zamiešate a vyťahnete si polovicu z nich a to je vlastne váš balík. No a potom ešte v tom nastavení potrebujete si dať karty troch špiónov do vášho balíka, čiže váš balík makistov alebo ten doťahovací balík je vlastne pozostáva z 15 kariet Špióni sú v podstate mŕtva akcia, oni vám zaberajú ruku, ono, ono trošku pôsobí ako nie deck building, ale ako deck up building. <laughs> akože sa zbavujete kariet, pretože vy z toho decku na začiatku kola poťahnete 5 kariet a vlastne vyberiete si, môžete tých makistov hrať. Máte vlastne, máte vlastne na každom makistovi je rozdelené na, na dve dve strany, buď vlastnosti, keď je v utajení, alebo vlastnosti, keď už je odkrytý. Ak daného makistu v danom, v danom kole zahrajete, že je odkrytý, tak on má väčšinou silnejšie akcie, ale potom ide preč. To znamená, preto vrajím, že ten deck upbuilding, lebo vy sa vlastne každým kolom, každou misiou zbavujete, zbavujete kariet a vlastne dvojdete týmto spôsobom do bodu, kedy už vlastne nič nemôžete spraviť. A čo je pekné, tak vlastne tam máte dve fázy, v tom, v tom, v tom hraní tých kariet, tých makistov, máte um, fázu plánovania a fázu útoku, no a vlastne každý ten makista má nejaké špeciálne schopnosti dané pre danú fázu. To už je potom, to už si musíte naozaj nejakým spôsobom dobre naplánovať, aby ste vedeli, čo, čo a kde máte robiť. Ja sa aj po 15 hrách stále ešte nechytám najlepších hráčov, jednoducho tá hra má veľmi veľký potenciál sa ju dobre naučiť hrať a to sa mi na tom páči proste mať tam ako som povedal ten základný, tú základnú hru to som spravil ako prvú hru vyšlo to veľmi dobre, mal som 22 bodov čo je veľmi dobre v tejto hre bolo to fakt šťastie začiatočníka, no a potom taká taká druhá verzia je tá lepšia, ktorú vám odporúčam, ak ste si potom už istí v pravidlách, tak určite to robte, e, tam môžete robiť draft. Draft funguje jednoducho tak, že z toho balíka 24 kariet, tých makistov si potiahnete dve karty, jednu si Jednu si necháte pre, ten, pre, tú svoju hru a druhú dáte do také rezervy. Oni vám z tej rezervy môžu prísť v tej hre, ale je to skôr taká, taká akcia, ale stať sa to môže, je tam tá možnosť. No a takto vlastne, takto vlastne si ťaháte dve karty, vyberiete si jednu, zahodíte druhú, a až kým nemáte tých 12 makistov plus, potom si dáte tých troch špírov do balíka zamiešať. A toto je, toto je podľa mňa ten, ten krásny element tej hry, že, že vy už pri vyberaní postav vidíte prvé 4 misie a viete si to naozaj, naozaj pekne naplánovať, aspoň teda malo, malo by sa to tak robiť, podľa mňa. A je to také pekné, že už tam vlastne ešte ani ste nezačali hrať nejakú misiu a už vlastne, už vlastne hráte tú hru, to mám veľmi rád, takto to hrám. No a potom ešte ponúka uh, ponuka daná hra a vlastne dva druhý, Kampani. Jedna je taká pekná príbehová, myslím, že je tam 8 kampaní, sú naozaj e, pekne osviežujú hru, pretože podmienky víťazda sú iné, čo je super, to ja mám veľmi rád, e, pretože hru si stiažovať alebo zľahčovať v tomto prípade podľa mňa nemá zmysel, lebo ona je tak pekne urobená, že ona je ťažká. <laughs> ona je podľa mňa ťažká. E, tak či tak, tam sa naozaj musíte zlepšovať a podľa mňa to bude ešte dlho trvať, kým sa pri tejto hre budem nudiť. No, takže to je tá jedna kampaň s 8 misiami a potom tam máte ešte ďalšiu kampaň, nejaká realistická kampaň, pokiaľ si to dobre pamätám, takto to je prezentované. Čiže hrania tam je naozaj habadej. No a vlastne, ako funguje výhra a prehra, alebo respektíve, kedy vyhráte, kedy prehráte, prehrať môžete troma spôsobmi. A síce, ak nesplníte misiu, tak tá karta misie sa otočí ak by ste nesplnili druhú misiu, v tom momente prehrávate. Ďalšia možnosť je, máte tam taký balík civilistov, kde keď za istých okolností sú misie, ktoré, to, ktoré vravia zabite, alebo ťahnite si, poťahnite si jednu kartu civilistu, alebo sú tam tí, tí nepriatelia, ktorých ak nezabijete v danej misii, tak oni vám zabíjajú vlastne ľudí, to sú tie karty tých civilistov, tak vlastne ak máte 5 a viacej civilných strát, vtedy hneď prehrávate, čo ide veľmi rýchlo, lebo tam sú hlavne dvojky, pár jednotiek, pár trojak a jedna nulka, taká taká mačka ale to je z takého väčšieho balíka malá pravdepodobnosť, že ju poťahnete. To je skôr také, že oj, vyšlo to. No a tretia možnosť je, ak poťahnete vlastne z doťahovacieho, z doťahovacieho, balíka na ruku karty a z tých kariet sú všetky, sú všetci špehovia. To sa mi ešte nestalo, podľa mňa to sa musí veľmi zle naplánovať, aby sa to stalo, ale to je tretia možnosť. No a kedy vyhráte? Výhra je v podstate definovaná tým, že vlastne ak nejakú misiu ukončíte úspešne, tak vy máte, vy máte možnosť povedať, uh, chcem ísť ďalej alebo nechcem ísť ďalej. Ak nechcete ísť ďalej, tak jednoducho zrátate všetky splnené misie, ktoré ste dovtedy mali, tam je stále taký počet bodov uvedený na každej karte misie a to si zrátate a v pravidlách je taká tabuľka, ktorá vám povie, ako ste sa vlastne uh, umiestnili v tom alebo čo ste dosiahli. No a tam sú nejaké malé víťazstvo, slabé víťazstvo, neviem toho z hlavy, nad 20 bodov je už veľké víťazstvo a ešte je absolútne víťazstvo, keď porazíte všetky misie. To som mi ešte raz nepodaril, dvakrát som porazil 9 a na 10 už, už nezvyšil vzduch, trošku som sa o tom rozhovoril, ale aspoň môžete vidieť, že ako ma tá hra uputala, ja som sa aj veľmi bránil, ale potom som si pozrel pár playthrough a vlastne ten hype ma trošku minul, preto sa k ní dostanem aj na mojom kanáli a s videjkom trošku neskôr, ale jednoducho ma to uchvatilo tým, že príprava je veľmi rýchla a pravidla sú tiež jednoduché a vlastne tá hra plinie veľmi pekne. Naozaj je to aj hlavolám, že potrebujete myslieť a naozaj dobre plánovať. Je tam aj dávka šťastia, pretože ak v danej misii, tam, ktorú, tú misiu, ktorú si vyberiete, keď otočíte nepriateľov, pretože oni sú zakrytý, vy neviete, v zásade neviete, sú tam výnimky, ale v zásade neviete, aký nepriatelia pre danú misiu sú tam vybraní, tak oni ak jednoducho sadnú vo veľmi zlej kombinácii, tak máte smolu musíte vlastne poslať a odkrytých makistov, čím si vlastne stenčujete balík a možnosti na, na vlastne ďalší, ďalší postup. Ale to mi nevadí, proste tá každá jedna hra, ktorú som doteraz hral, bola naozaj úplne iná. A vlastne to je na tej hre naozaj, naozaj veľmi pekné. Preto ja vám ako čistú solovku, ja vám ju, ja vám ju naozaj, naozaj môžem len len odporúčiť, takže rezist, vzdor, choďte do toho, podľa mňa, choďte do toho, oplatí sa tomu. No a vlastne toto je, toto je hra Resist, moje číslo 7. No a poďme sa pustiť teraz do čísla 1 pre toto video, ale je to vlastne uh, miesto číslo 6 v mojom top 10. Takže poďme na to. A číslom 6. Číslom 6 v mojom top 10 je táto hra. Ja som vám vrával, že, že bude tam viacej Eklondoviek z vydavateľstva Sierra Madre Games uh, a to je práve ona, je to Pax Emancipation. Ľudia, ja neviem, čo vám o tejto hre vám povedať, pretože pak z hry, sú, z môjho pohľadu zložité, zložité hry. Ako pravidlovo, tak aj, tak aj vlastne hĺbkou hrania tých prepojení, to je proste to, čo som ja doteraz hral, Musím povedať, že ja nehrávam žiadne vojenské hry, viem, že oni sú veľmi náročné pravidlovo. Tieto hry ja väčšinou nemám rád, GMT tiež nie je môj šialo kávy, okrem teda Stragula, to sa nedá hrať a solo. Takže musíte toto brať v úvahu, keď teraz poviem to, čo poviem, ale pre mňa je, sú pak z hry naozaj taký vrchol, vrchol, čo sa týka témy a komplexity hrania. Ja som doteraz, čo som zahral, tak to sa mi ešte nestalo, že by som mal taký zážitok, taký tematický, tematický zážitok z nejakej hry a ešte sa popri tom dosť toho veľa naučil, aspoň tak námatkovo, čo sa týka veci sú. Je veľmi veľa paxov, um, no definuje veľmi veľa, je ich pár a sú paxy, ktoré sa dajú hrať aj solo, ale mňa veľmi, čo sa solo týka, žiadny pax nejakou neoslovil. Pax Viking boli nudný, podľa mňa Pax Transhumanity, vynikajúca hra, vynikajúci Pax, ale podľa mňa ako solo vás tlačilo stále do robenia toho istého. Pax Renaissance, príliš komplikované a lepšie si to zahrať za dve postavy. A vlastne tento Pax Emancipation ponúka kooperatívny mód, aj keď sa hrá to za viacerých hráčov. Pri tejto hre mi je v podstate úplne jedno, či to hrám, či to hrám vo dvoch alebo v sole tá hra, tá hra funguje za mňa úplne takisto, či hráme traja, dvaja, alebo ja jeden uh, V za dve postavy, pretože takto funguje solo. Tematicky, čo ide, snažíme sa proste uh, odstrániť otroctvo uh, z celého sveta, čo už len téma je, téma je pre mňa veľmi silná, veľmi mocná, pretože ja považujem otroctvo ako, ako niečo samozrejme zlé, ale to je jedna z najväčších, najväčších takých čiernych bodov našej civilizácie, podľa mňa. Pretože dĺžka trvania, počet, počet ľudí, ktorých to zasiahlo, nie? že ľudí to boli civilizácie a tej zloby, ktorá z toho vznikla, vlastne ovplyvňuje náš svet až doteraz, tak ja si myslím, že je len málo, málo udalostí v našej histórii, histórii ľudstva, ktoré takýto vplyv a takýto dopad mali, takže to o to otrokov, tá téma, to ma naozaj veľmi, veľmi zaujalo. No a ja som teda tú hru hral už veľmi veľakrát. To je vlastne už tá hra, ktorá sa dostala cez tých 50+, myslím, že je to už niekde cez 70, ale je to jedno. Ja som danú hru ukazoval ešte dávno, v <laughs> začiatok na, na mojom kanáli, cez Vazal. Plánujem to určite zahrať aj na stole, pretože si myslím, že táto hra, táto hra si zaslúži miesto na mojom kanáli, vtedy som nemal ešte kameru, frčal som digitálne iba, takže určite bude niekedy v 2024, no a vlastne témou je, ako som rával, oslobodzanie otroctva a vlastne je to taký klasický pax v tom, že máte tam ten, ten market, sú tam vlastne dva stĺpce s myšlienkami, tak sa to volá v tej hre, sú to západné, východné, na nich sú nejaké akcie, ktoré môžete, ak tam položíte svojho panáčika, tak vykonávať v danom kole, volá sa to, že syndikujete danú kartu a vlastne vy sa snažíte oslobodzať otrokov, je tam aj taká mapa, čo je taký maličký mínus, ale mne osobne to nevadilo. Je prezentovaná desiatimi malými kartami. A vidíte však, pozrite sa, aká je tá veľkosť, to je vlastne krabička má veľkosť zhruba, nie že zhruba presne tú istú veľkosť ako napríklad Neandertal alebo Greenland. No a vlastne tie mapy majú názov, vlastne máte tam nejaké prístavy a z nich idú také štvorčeky, čierne štvorčeky, ktoré prezentujú istý počet otrokov a ak tam položíte panačíka nejaké farby, tak vlastne tým oslobodujete otroka. Môžu tam vznikať nejaké revolúcie tým, že tam vznikne nejaká časť disidentov a nejaká anarchia, vtedy, vtedy vlastne vytvoríte priestor pre revolúciu, no a ak máte dostatočný počet ľudí, ktorých dáte na tú kartu revolúcie, preto všetko sa rieši kartami, tak vlastne tú danú sféru, tá, tá sféra sa dá, stáva modernou čo vám dáva nejaké, nejaké dodatočné body, bonusy a tak ďalej. A tak ďalej. A, ťažko tu hovoriť o nejakých pravidlách, pretože tá hra je naozaj komplikovaná. A to by som naozaj chcel vyzdvihnúť a povedať ľuďom, že keď sa chcete do nej dostať, tak obetuje alebo stojí to veľmi veľa času a veľmi veľa energie. Čo je dobré ale na tejto hre, tak ona ponúka taký základný modus alebo taký základný mod bez nejakých časti pravidiel. A v pravidlách je to aj pekne rozlíšené. Tie pokročilé pravidlá a tie pokročilé hry sú v takom, takom modrom alebo zvýraznené v takom modrom pozadí, takže opticky ich viete dobre odlišiť. Čiže ja by som vám odporúčal za moju skúsenosť, ak niekto naozaj sa odváži do tejto hry a nevadia mu tematické a komplikované, pretože táto hra je naozaj, tam je všetko prepojené, mne sa... To, tomu sa dostanem za chvíľočku. Um, tak um, ak niekto má odbahu sa do toho pustiť chuť a chcel by si to vyskúšať, tak mu odporúčam zahrať 5 až 10 hier iba tú základnú hru, to je moje odporúčanie, aby ste si v tých veciach v tých základných pravidlách a akciách boli istí, čo robiť a potom prešli na tú, na tú vlastne plnú hru, lebo tá plná hra je oveľa lepšia, oveľa, oveľa lepšia ako základná. Tam už je to vlastne, tam už naozaj musíte premyšľať nad, nad každým jedným krokom, pretože vlastne tá hra je obmedzená na kola. Vy máte v hre 16 kariet západných a 16 kariet východných ideí, keď hráte solo alebo hráte za dve postavy a vlastne vyložia sa 6, 6 tých kariet, tam tých 6, to znamená, že v balíkoch doťahovacích ostane 20 kariet, 10 západných ideí a 10 východných ideí. A keď na konci nejaké, na konci kola nejakého hráča, z tých dvoch postavov teda, nemáte ako doplniť kartu do toho, do toho marketu, do toho do tých dvoch stĺpcov, tak vtedy tá hra končí a idete počítať body. Um, čo, mne sa, čo mne sa veľmi páči, čo mne sa veľmi páči na tejto hre, je, že tie tri, tri farby, červená, biela a zelená, oni majú, oni majú aj vlastné názvy, samozrejme, ako to je v týchto hrách <laughs> od Fila Klunda taký štandard, tak oni majú asymetrické vlastnosti, respektive podmienky skorovania. Ak dané podmienky nesplníte na konci hry, tak jednoducho body za tohto hráča nepočítate. No a vy vyhrávate hru, ak máte vlastne 50 plus bodov, to je takéto malé víťazstvo a ak máte 75 bodov a viac, tak je to absolútne víťazstvo. A môžem povedať, že aj po toľkých hrách som absolútne víťazstvo mal iba raz. To znamená samozrejme to, že <laughs> ja nie som až taký dobrý hráč, ale je to aj fakt ťažké, proste treba tam naozaj veľmi dobre, veľmi dobre plánovať. Sú tam kocky, je tam trošku náhody, čo mne nevadí, to je pre mňa úplne v pôde v tejto hre, lebo uh, tá náhoda ma ešte asi ani raz nezarezala, ona iba znepríjemňuje alebo trošičku marí plány, niekedy dokonca aj pomáha, čiže to je, to je v pohode. No a vlastne trošku ešte sa vrátim späť k tomu odporúčaniu. Ak naozaj niekto chce sa do toho dostať, ja veľmi, veľmi, veľmi odporúčam ísť na Board Game Geek, ak angličtina nie je problém, pretože jeden týpek tam spísal pravidlá vlastne tak, ako my hráči sme v normálnych hrách zvyknutí. Čo tým myslím je kto pozná ekrodomské hry, tak vie, že jeden panáčik, jeden blbý, dajme tomu červený panáčik, ktorý vyzerá, ktorý vyzerá úplne takisto ako ostatných 9 blbých panáčikov v tej danej hre, tak má v pravidlách asi 6 rozdielných názvov. Proste tie pravidlá ho neoznačujú rovnakým menom, pretože ak stojí na lodi, je to námorník, ak je to na karte, je to syndikát v tej, v tej ponuke, ak je to na nejakom prístave, tak je to admin, ak je to vo, na vašej karte, tam, kde riešite váš tok peňazí, tak je to agent, pokiaľ sa, no proste, proste katastrofa tie pravidlá, to je brutál, to ako, o to si nebudem, o to vám nebudem klamať, to je galiba, ale ja vlastne po 15 hrách, keď som sa ešte ako tak trápil, už som mal tie základy rozbehané aj to pokročilo hru, som pomaličky už dostal do krvi a potom náhodne som sa dostal na Board Giku k tomuto súboru, on je voľne stiahnutelný na 15 stranách. Ak si prečítate tých 15 strán, máte vlastne všetky pravidlá vysvetlené. Fakt, verte mi, toto to je absolútna paráda, pretože daný týpek pomenúváva jednu figúrku v hre stále tým istým pojmom. A to je, to sa nedá až uh, vy fakt povedať, že koľko, o koľko to uľahčí študovanie pravidiel eklundovských hier. On to samozrejme myslí tak, ako to, to, on, asi neviem, či to tak myslí, ale on to chce robiť fundovanie, tematicky tak, aby sa to, aby sa to hodilo, aby pomenoval veci tak, ako sa v tej histórii vlastne pomenovali, ale pre bežných hráčov alebo nás hráčov to naštudovať, tak to je, to je katastrofa. Čiže to vám odporúčim, dám to do popisku tohto videa, kto by chcel, tak si to môže stiahnuť, vravím, potrebujete vedieť po anglicky, ale nie je to nejaká extra ťažká angličtina, čiže si myslím, že kto má nejaké základy angličtiny, tak by to mohol zvládnuť a, a vlastne e, potom, potom bude ten, ten vstup do hry oveľa ľahší. No a ja vám, je to na mojom šestom mieste, takže musím tú hru milovať a ja naozaj milujem. Ona bola, ja som ten nerviček trošku stále tak trošku prepracovával, ona bola raz 8, 8, raz 7 a ja som si to zahral pred troma dňami a ja som bol opäť mimo z toho, ako tá hra funguje, aká je fanta, fantastická, ako to všetko tematicky tam nádherne, nádherne do seba zapadá. Takže to by bolo vlastne na toto videjko z tejto perspektívy za mňa všetko. Dúfam, že to nebolo príliš dlhé, ja snažil som sa, ale jak, ako sa poznám, tak som sa isto rozkecal. Uh, dúfam, že sa vám to páčilo, ako vravím na konci teraz. V tej grafike tam bude odkaz na pokračovanie tohto videjka už s z hradu hier. Bude tam, budeme tam rozoberať našich TOP 5 ďalších hier a link dám aj do popisu spolu s tým, s tým linkom na, na tie tak PAX Emancipation. Čiže ja vám vlastne ďakujem, no a vidíme sa, ako keby dúfam, že sa vidíme za chvíľočku, lebo mám veľké dúfanie, že kliknete aj na link hradu hier a na, na našich TOP 5 solo hier. Takže, takže, poďme vlastne na to a týmto sa s vami srdečne, srdečne lúčim. Hrajte hry, tešte sa z hrania a vidíme sa, dúfam, že za chvíľku opäť s východňarom a s chalami z hradu hier. <tík> Čaute.